Ahojte, milé deti. Po minuloročnom tábore, kde sme súťažili, hrali sme sa a hľadaním pokladu sme sa stali pirátmi, sa pretransformujeme tento rok na tábor, kde sa staneme svedkami mnohých rozprávok. Takže už chystaj batoh, trenky, plavky či kamaráta a poď s nami zažiť život ako v rozprávke. Tento rok zažijeme rozprávkovú fantáziu v prekrásnom prostredí Strážovských vrchov, v Pružinskej doline, v rekreačnom zariadení Podskalie, kde budeme chrapkať, papkať, súťažiť, zabávať sa a spoznávať rozprávky aj rozprávkové bytosti. Poďme aj my teraz do pár týchto bytostí navštíviť. Zbojník, čo čaká, že pôjde niekto okolo. Počkať, to som vlastne ja. Našťastie, nevidel ma. Brúsi si svoju valašku, zrejme na pár krkov malých detí. Samozrejme, aby im nakrájal mäso, aby neboli hladné. Snehulienka, ktorej macocha, prezlečená za starenu, doniesla otrávené jablčko, aby Snehulienku navždy umlčala. Zaspala? Alebo sa to macoche nepodarilo? Príďte sa presvedčiť. Stolček pre strýsa, ktorý ešte stále nepochopil, čo to znamená a ako sa pripravuje jedlo. Stratený Kúbko bez Maťka, ktorý odchádzal na dovolenku a prísne nakázal Kúbkovi strážiť ovečky, sa takto prebudil a zistil, že ovečky nemá. I vybral sa ich hľadať. Myslíte, že úspešne? Príďte zistiť, čo povedal Maťko Kúbkovi, keď sa vrátil z dovolenky domov. Kto to tu asi je? Je to Ježibaba! Vodník, ktorý hovorí žabou rečou, sa nám snažil niečo povedať. Trvalo veľmi dlho, kým pochopil, že my hovoríme inak. Naučil sa našu reč. Šípková ruženka, ktorej zbojník ulúpil bosk. Prebudil ju? Príď všetko zistiť 16. až 23. augusta na tábor do Podskalia. Príď zažiť život ako v rozprávke, staň sa kráľom či kráľovnou, spoznaj fantastické rozprávkové bytosti, zaži za týždeň celé storočie. Čakajú ťa skúsení animátori, bohatý program, výlety, dobré jedlo a mnoho ďalšej zábavy. Tak neváhaj ani minútu, zbal sa a príď za nami.